Ideme prať, áno. Nesieme si prášok? Dobre. Páči sa? Dobre. Ideme prať. Páči sa? To je Leuškov uteráčik. Tak. Áno, tam bol hore, sa sušil. Môžeme ho dať prať, lebo už je špinavý. Dobre. No nebuchni si hlavku. A posledný. Páči sa. Dobre, celý. Výborne. Pozor na hlavičku. Dobre, a teraz zavrieme práčku. Silno ešte. Ešte tuto. Tuto musíš podlačiť. No, zavri. Pozor na pršteky. Pozor. Iba tak. A teraz potlač. Výborne. Ideme zobrať prášok? No poď. Ukáž mi, kde býva prášok. Pomaličke vyťahneš kýkol. Kde býva prášok? Je. Výborne, otvoríme. Tak, zoberieš tento, Leuško. Dobre.